Dnes uvidíte Sebka v aute, Sabinku vo vláku, rozbité okno, mamku, ocka, fontán, futbalistov s medailou, netopieríka, mŕtvych. Ahojte. Ahojte. No dneska vám natočíme vlog z tohto dňa. Ráno ideme do školy, Sebko s mamkou už odišli, no ja so Sabinkou ideme teraz. No a po obede sa vymeníme. Ja idem so Sebkom na prespavačku do Spišskej do školy a Sabinka ide... S mamkou. A kam? Ku netopierom. No áno, do Košic. Čiže keď sa všetko podarí, tak tu nahráme a bude pekný vlog s netopierikmi. Áno. No. Budeme ich krmiť. Pohľad do diaľky, čo príde zajtra, kričia vlastné otázky. Rodina alebo banda kamošov, Európa volá, nesieme posolstvo. Kamera točí tú šialenú jazdu, na YouTube hádžeme kúsok nášho zvazdu. Ja idem najprv do Prešova skúšať a potom meníme deti po obede a ideme na to. Odnesieme Sabinku na miláčku. Pekný deň prajem, uži si. Čarovné svetielko tam. Dneska navštívime aj pumpu. No, ideme do toho Prešova. Zatiaľ ešte po diaľnici. Že novú známku neviem, či kúpim za 90, keď máme 6 km diaľnic plus minus. No, Prešov, MDSK, ideme na to. Ideme na obed. Presne. Hej. Hej. Práve kolaborujeme. Tak som zvedavý. To je Vlado. Z kanálu Vlado. No. Za 5-2 do Skúšanej ideme domov. Výborne. Čau. Doma. Vymeníme to a každý pôjde po svojom. Jedni do Spišskej so Sebkom a dievčatá do Košic na topiere. Pani Šoka, to topier. A on hovorí, že nie dzeci, to nie topier. A on hovorí, že to topier. A on hovorí, že nie, to netopier. Tak keď to netopier, tak ja neznám, co to. Keď budú dievčatá ochotné vziať kameru, tak uvidíte aj dačo z Košic. Kam sa to chystáš? Ku netopierom. A čo, budeš spať dole hlavou s nimi? Máš také zuby, jak oni. Jak Mavis. Sme busy? Povedz, čo si robila posledné 3 dni. 3 dní som, jeden deň som bola na olympiáde. Áno, tam sa stalo čo? Doniesla Sabinka doniesla medailu z hodu medicimbalom. Je najšportovec doma. A včera sme boli na výlete v Bardejove. Dobre, zajtra čo? Budeme mať konečne kľúči, budeme busy stále. Busy. Taký život, ne? Kalorických tabuliek, pozorovanie netopierov. Kto vie, koľko takých netopier má kalórií? Spýtame sa vo Wuhane, že to tam dáš. Spýtaj sa, Nenos netopiera, hej. Neolizuj netopiera. Budeš pacient 0. Primaľovanie na tvar, odchyt netopierov, krmenie.
živých netopierov. Není tam baterka. Dáme. Máme krmiť pieriky. Čím? Hmyzom. Hej? Komármi. Také dá, čo jedia? Mŕtvych. Iné zvieratka. Mama, tu má kliešťa. Čaute. Mami, čo? Ideme? Áno. Tak poďme. Došla aj na nás. Ideme? Povedz, kde si sa vybral. Na prespevačku do školy. A ja k babke na prázdniny. Na jednu noc. Spišská Nová Ves. Si tu dlho nebol, ne? Veľmi. Dneska po obede. Na Kožuške oslavujeme 60. výročie otvorenia školy a na dané triedy sú otvorené už približne 20 alebo 25 rokov. No a preto idete na prespavačku? Nie, to prespevačka je len tak. A zabav sa. Tak. Čau. Ja som odnesol. Ja idem ku babke na noc. No a kto vie čo, dievčatá? Poďme sa na to kúknuť. Kam ideme? Ideme do Košicku netopierov. Kde sme? Sme v Košiciach. Isto? Ja som živalekna ešte nevidela. Koho máme ďalšieho? Aby ste si možno trošku viac... Čo si vyrobila? A možno aj tým, ako ste plnili tie otázky, ste museli prečítať trošku Super. nejakého Jak sa ti tu páči? Dielovi Super. Takto keby ste stáli skoro kdekoľvek, aj keby ste boli v strede nejakého poľa, tak teraz takých tých 20 minút, kým bude tma, tak je taký, úplne kdekoľvek budete, tak uvidíte určite nejakého netopiera. A stačí pozerať intenzívne na oblohu. To nie je, to bol riadny kalón. No, ešte idem uloviť a čo zjesť. Dal by som si baget. Dneska by mi to pošlo. Ale keď nie, tak dám si dačo iné. V divokej prírode som ulovil bagetu. Už len nájsť oheň a máme večeru. Hlásim sa od babky. Čau. Čau. Lovidno. No tu môžete vidieť, ako vám kolega dolu pri jazierku vravel, že je to večernica najmenšia alebo večernica Leáchova, Epistreus pygmeus. Je to jedna z najmenších večerníc. Je to jedna z najmenších večerníc, tuto v Košiciach, respektíve na Slovensku v poslednom období pomerne bežná, pomerne kvázi veľa problémov robí ľuďom, alebo si myslia, že robí problémy. Tuto je. Nie, nehladkáme to. Na hladkanie tu máte potom takého plišového, ak to by chcel vyskúšať si. No ale ešte teraz k tomuto netopierovi, tak je to netopier, ktorý žije v intravilánoch alebo takto v mestách.
ako Košice, taký hnedý, hebký kožuch, hrízie, čiže takto ako ho ja držím, takto nechytajte netopiera, áno, ale v rukaviciach s tým veľmi neviem robiť. Čiže ak by sa vám našiel do bytu, neviem či Peťo vravel, že áno, Košice sú známe tými inváziami, čiže zobrať buď do nejakej utierky alebo nejakej rukavici. Keď to zoberiete, je takýto návrh. Aj niekto povie, že netopier je veľký, lebo keď roztriahne krídla má, ja neviem. Je to áno, malá lietajúca myš bez chvostu. Kam ideme? Čo máš v ruke? Večeru. Večeru. Ideme domov, videli sme netopiera, chytili sme netopiera. Bolo nám super. Aj ty si celý netopier. Jak bolo? Super. Stačilo sa ti? Hej. Pôjdeme aj na budúce? Áno. Tak sa zariadíme, že by sme tak neprespali. Lebo to tam ešte pokračovalo, ale mali sme šťastie, že sme videli aspoň jedného netopierika. Pamätáš si, jak sa volal? Večernica. A jaká bola veľká? Taká malička, taká chlpatá, smiešná. Nebola smiešná. Ideme sa doma. Moja detská izba. Zistil som, že som tu nespal 18 rokov. Ráno fitko, posepka a na futbal. Takže ideme spať. 11 hodín dievčatá už idú domov. Snad čo sa im podarilo natočiť. Sobotka. Ideme nám to za chvíľu. Posepka do školy a na futbal. Prvý ma na to ide. Mal som času, tak som bol v obchode. Kúpil som si také proťaga noviny a okrem toho som našiel Pepsi čerešňovú zero. Tak som zvedavý, jak to bude chutiť. Idem posepkať. Takový som písal na hodinky. Či už je? Ešte vyniesiem smeti a som ready. Dneska to takto funguje. Mňa musel otec nájsť. Tohto si nájdem cez telefón. Ocko, idem pred školu. Ahoj, dobré ránko. Ako bolo? Dobre bolo. O jednej sme zaspali, 15 minút sme sa zobudili, lebo tam svietil David. A potom ho vyhnali do 4A. Sa zobudili o 5 a sme pozerali rozprávku. Kúpil som čerešňovú Pepsi. Okay. Tam je v aute, okoštujeme, som povedal, že kurne niekam tvojim. A mamka išla v noci s vlakom domov so Sabinkou, už Sabinka sa ich spala vo vlaku a hodili cigáni kameň do okna, vedľa ktorého sedeli, celý boli od skla. Dúfam, že ich zatknú. Idúci vlak, oni ušli, ne? Čiže mali tiež zažitok, len iný, jak čakali. Aha, tak, na futbal. Aj? Sme behali 5 krát okolo školy. Pome. Držím palec. Palec? Na 3. mieste sa umiestnilo so 6 bodmi FK Ostrava. Poprosím všetkých hráčov.
No čo, oplatilo sa? No, vidíš. Takže čo, tretie miesto? Posledná časť našho busy dvojdňa. Tak, najlepšia asi. Švolkovú? Švolkovú? A to ešte špicu? Banán? Sme doma! Áno, že idú, urobia taký mini zvuk, čo naše ucho nezachytí a keď sa ozve nejaká napríklad korisť alebo prekážka, tak buď ju ulovia alebo odídu. Oni nevidia dobre, ale oni vidia uchom, sluchom. Oni to počujú. A sú ani netopiere, čo sajú krv? Áno, sú. Ale iba zvieratá. Iba tak, že pichnú slabo a urobia toto. A že Ujo, jak sme odchytávali netopierov, chytil večernicu, čo bola takáto malička na pršte. A čo je zvláštnosťou? Čo to vlastne sú tie netopiere krydla? Oni majú rovnaké rameno jak my, ale prsty majú tak rozťahané. Že majú len 3 prsty, ale také veľmi uzlilinké a dlhé. A nie vždy mávajú. Urobia toto a potom letia normálne a znova začnú mávať.